Hello, dneska si ukážeme novú bitevku, francúzsky Béarn, aby ste mali tú srandu prémiovú. To, čo ste určite niekedy dávnejšie videli na videu, bolo toto ovládanie, ako posúvali hore lietadla na palubu vďaka výťahu. Vyzerá to zaujímavo, je to prvá francúzska lietadlovka vôbec v tejto hre. Design taký akože trošku starší, keďže je to Tier 6, taká tá klasika. Čo týka vybavenia, to je ale už veľmi zaujímavé, pretože základné HPčka nás zase na lietadlovke veľmi nezaujímajú. To, čo nás zaujíma, je práve výzbroj alebo tie letky, s ktorými prichádza. A Ben prichádza s hečkovými skip bombardérmi a APčkovými bombardérmi, ktoré ale zhadzujú AP bomby ako keby v rade za sebou. 2 a 2. Ukážeme si to potom priamo v hre. Maximálna rýchlosť je 21, ale to až také podstatné nie je. To je jediné, čo máte, to znamená, tá lietadlovka nemá ani torpeda, nemá ani klasické bitevníky s raketami. Máte len dvoje ako keby bombardéry, jedni sú skipy, druhé sú AP bomby. Obi dvoje bombardéry majú na sebe dvakrát boost v podstate, ale až 8 hliadkových stíhačov má každá jedna tá letka na sebe. Takže doslova viete proste zaspamovať pol mapy tými stíhačmi ako spojenecká pomoc. No a spotrebáky na samotnej lietadlovke samozrejme úplne jednoduché. Ja by som to možno nepredlžoval, pretože toto je taký skôr taký nástroj, preto len tie šestkové lietadlovky sa trošku ľahšie. To si možno ukážeme v hre. Každopádne Béarn celkovo zaujímavá lodička. Trošku smola, že tí Francúzi dostali takéto permakamufláže, spodok je taký veľmi šedý a ten vrch je taký bledý, že nie je to nejaké zaujímavejšie možno trošku. Každopádne dizajnovo veľmi pekná, pekný kúsok. Ja vám osobne asi nepoviem, či to existovalo alebo neexistovalo, predpokladám, že možno aj áno. Keďže je to Tier 6, väčšinou tieto nižšie tiery sú robené na základe akože za veci, ktoré v tej hre boli, takže asi áno. Každopádne dostajeme sa k tomu gameplayu hneď, kde si ukážeme tie ostatné veci, ktoré sú najpodstatnejšie v tejto chvíli pre nás. Na tejto hre uvidíte ten gameplay, ja musím povedať, že bolo to celkom vtipné a zaujímavé. Dostal som šeskou lietadlovku medzi 5 až 7, takže taký povedzme optimálnejší matchmaking. Ešte lepší možno by bol, keby tam boli len čisto 5 so 6, vzhľadom na to, že to je šesková lietadlovka. Tie lietadlá vyzerajú graficky veľmi pekne spravené, lieta sa s tým celkom fajn. Ja musím povedať, že toto bola, neviem či náhodou nie, rovno moja prvá hra pre istotu s tým. A celkovo ten pocit z tej hry je taký, že no takto, viete, že mám rád tie lietadlové lode, že akože lietam to často, takže pre mňa tie lietadlovky nepredstavujú až takú šialenú hrozbu v tej hre. A to, čo ale musím povedať v rámci toho, čo uvidíte, je, že neviem, či to budem prizvukovať niekoľkokrát po sebe, ale fakt na týchto nízkych týroch tie lietadlové lode sú hodne, hodne nepríjemná záležitosť, pretože tie lode vo väčšine prípadov nemajú také dobré Ačka, nemajú takú protilietadlovú palbu a tým pádom dosť ľahko sa na ne útočí. Konkrétne tento Béarn má tieto skip bomby hečkové, ktoré vidíte, že sa zhadzujú po dvoch bombách, máte tam 4, ako keby 4 útočné letky, 4 skvadrony. Hačete dole po 4 bomby pre istotu. A ako ten damage 8000 bombami rovno s ohňom rovno do mucu, šeskovej, ktorá je rovnaký týr ako ste vy, to není úplne najhoršie. Tá rýchlosť tých lietadiel takisto není úplne najhoršia zasa, že? To je proste taký ten základ, že ako náhle máte celkom rýchle lietadlo obratné, ktoré dokážu proste robiť bordel, tak v tej hre sa dá fakt nafarmiť strašne veľa. A není to úplne najhoršie, hovorím, preto toto je jedna z tých možností, ktorá proste na tom týre bije taká bum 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 bum, no. A to si zoberte, že prvý honík si uhasil, pán Mucu, hej? No tak. Šanca na zapálenie obrovská. To sa možno ani nepovedal ten parameter, koľko má šancu na zapálenie tá skip bomba, ale a jedno upozornenie pre všetkých, tie lietadlá nie sú nekonečné, není to spôsob Kagi alebo Immelmana. Možno keby sa vydropovávalo častejšie, možno by to fungovalo. A každopádne mne tam mucu horela dvoma ohňami a letol som smer vrch, aby som sa pozrel, čo tam je, to možno zrýchlim, kým tam doletím. Tie lietadla, základná cestová rýchlosť je akože fakt dobrá. Vidíte, že v priemere letím nad 140, väčšinou je to 160 niečo. Takže ako úplne bez problémov sa v podstate dostanete tam, kde potrebujete.
A hlavne pokiaľ nehráte nejaké mega veľké mapy, určené pre top týry, takzvané tieto mapky, ktoré sú akože menšie oproti tým obrovským mapám, tak tieto práve sú zrovna také, že veľmi ľahko sa dostanete za chvíľku tam, kam potrebujete, zase automatický oheň. Medzi tým namúcimi nahorlo, tam je to vidno, dva koningy vedľa seba. Tie koningy sú urobené, tie koningy majú akože slušnejšie, povedzme, Ačka len z titulu, že niektorí ľudia to fakt stavajú vrátane sekundárok a po starom tie skilly bývali také, že v podstate mali ste. Spoločný skill tejto pokročilý a základný strelecký býval po starom, takže automaticky ste si boostili tým skillom aj Ačka. Dneska už to také nie je. Každopádne tie lietadla nie sú úplne že nesmrteľné, to sa treba pripraviť. Že niektoré tie lode dokážu teda fakt niečo pozostreľovať dole. Problémom samozrejme není ani to, že by vám dali dole lietadlo, ale vidíte, teraz letím vlastne tretíkrát a tretíkrát už mi tam chýba celá jedna letka, lebo sa nestíva načítať na tie lietadlové lodi. To znamená, že už letím len s tými troma útočnými skladrami Koenigy. Neviem, ktorý z jeden z nich tuším vrlo, druhý nie, mám taký dojem. Len zasa pripomínam, berte toto len ako ukážku toho, ako sa dropuje, pretože ja to pripomeniem potom, na konci to zhrniem. Ja si nemyslím, že ako tá šikana, ktorú dokáže lietadlovka spraviť na týchto loutieroch, je úplne najsprávnejšia. Možno stačí za, alebo treba ešte trošku spomenúť, že v podstate... No, to už nám hlásilo samozrejme, že už prehrávame. Pre istotu. Toto je presne ten moment, že chcete to otočiť. A to už je aj Weimar odzadu s nimi. A tuto má trošku delay do dropu, takže treba si proste počkať, kým sa to načíta tá bombička. Ale aj tak mu tam padla, hej. Je to nechuťarná. Tie bomby sa zdá, že majú oveľa väčší taký ten ako keby RNG drop. Oveľa väčší ako je normálne. A toto sú AP bomby, ktoré som v živote nevidel na žiadnej inej lietadlovke, ako dropujú AP bomby týmto patternom alebo mechanika dropu AP bomb. Táto je celkom zvláštna a zaujímavá. Ja som letel na Atlantu, ktorá zrovna není úplne tam, kam chcete letieť s lietadlovkou, so žiadnou teda, normálne, oficiálne. Atlanta fakt je niečo, čomu sa chcete silou moci úplne že vyhnúť. Jedna chvála bohu, tie koníky ešte nahorievali, takže neviem, či si to všímate, ale ten damage je proste ako, máme skoro 60 tisíc a to prešlo 5 minút. To je proste ako hodne, hodne veľa. No a tu sa ideme dropovať do Atlanty. Ja som si samozrejme prvýkrát som si pozrel a vidíte, ak sadzuje ten drop? Normálne dve AP bomby po sebe, ja vám to potom budem ukazovať, pretože ja som ostal v šoku, že čo to bol, aký drop, počkaj, musím to vyskúšať znova. Len asi nie na Atlante, možno pôjdem niekam inám, neviem, či už som letel teda na niekoho iného. Ale mám taký dojem, že asi áno. Predpokladal som, že na tej druhej strane by to mohli kepnúť, keďže Atlanta dostal z toho Strasburgu niečo do boku a Fiji tam mala GDčko, kdežto na tej ľavej strane úplne začalo kompletne všetko padať. A je to taký veľmi, veľmi zaujímavý, ja to skúsim spomaliť, neviem, či to bude zrovna pri tom Bayernovi, alebo až na tej Hyuge. Nepamätám si úplne presne, že čo konkrétne, lebo už som s tým hral miliardu hier so všetkým možným. A teraz si nepamätám, kde je ten drop, ale krásne vidno, jak to tam letí na tú palubu, je to až také úplne, také divno zvláštne, musím povedať. A už mi niekto píše, že career move, ale taký už som v tej chvíli už som odchádzal. Počkaj, skúsim, že či to bol zrovna tento prvý, alebo až ten druhý nálet na ňo. No. Dropík. Hej, teraz to vidíte, jak tie bomby padajú jedna a druhá. Akože prvá dvojica padne na prednú časť a druhá dvojica padá na zadnú časť. Hej. Ako v živote som nevidel takýmto spôsobom v podstate dropovať AP bomby. Je to strašná zvláštnosť, obrovská zvláštnosť, ktorú asi budú mať títo Francúzi takúto nejakú, akože jak sa volí ten gimmick robený, čisto len pre nich. Zopakneme si to ešte raz, lebo hečkové skipy poznáte z iných lietadloviek. Ale tieto APčka, vidíte, aká je tá elipsa obrovitánska. A teraz, jak to zhadzuje. Najprv jedny bomby a potom druhé. Samozrejme,
Sú to AP bomby, takže dokážete tomu narvať citadeli tým lodiam. Jako... Je to hodne zvláštne. A ne, že by sa s tým lietalo zle, preto hovorím, na týchto týroch to lietanie... Bum bum. To boli dokonca 3. Jako je to fakt, je to bolestivé, je to hodne hodne bolestivé s tými bombami APčkovými. Preto hovorím, že viem, že toto veľmi veľa ľudí zase bude hovoriť, že Ježiš Maria, tier 6 a toto tam narvu, no tak narvu. Je ten Berne šialený v tomto, ja som sa tu snažil Atlantov na ten blízky drop hodiť. To mi samozrejme akože tak týmto spôsobom nevyšlo. Pretože jedna bomba len robila prestrel za 1000 a ďalšie 3 sa proste tu, pod tým uhlom to neprerazili. To už som vybral AP bomby. Veľmi, veľmi ťažko sa komentuje to, keď v podstate ten tým je rozhodený ako bol ten náš, že tá Fidžina nevedela ísť tam kam mala, Štrasburg sa vykašľal na Atlantov, to bolo GDčko, išli po mne. Ľavá strana kompletne tam len chodili chcípať do toho háčka. Jako to je taká hodne veľká divočina. Tu som bol hodne povzbudený po tom Bayernovi, hovorím, kámo, tak Atlanta tá pôjde proste. Viem, to je jak nič. Hovorím, že takto je, nejak je to namerím a proste vidíš to. Stačilo, to stočila, pretože tie bomby padli trošku inak. To je také, že pri tomto dropovaní ja mám pocit, že je hodne veľa spraví to RNG a hlavne to, či to máš úplne presne zamerané, vidíš? Teraz by ho to bolo dobre trafilo na tú zadnú časť lode, ale Štrasburg dokonal to svoje dielo. Takže nebolo to úplne akože odveci. No. Toho som tu chlapcom klikal, nech teda obsadia tie zóny, teda respektive tá Fidžina. Fidžina povedala, že tam pôjde. Chcel som sa postaviť o to GD. Vždy keď hovorím GDčko, tak vždy ma napadne DDčko. GDčko, DDčko. Nevydalo. Pozri sa, rovno dva ohne na hruge. Tie skibomby ale vo všeobecnosti majú v tejto hre takú nejakú veľkú percentuálnu šancu na zapálenie. Je to vidno aj u Nakimova, aj u Immelmana, aj u ostatných tých lietadlov, ktoré to práve zhadzujú. Takže to by som to neriešil. Ale kámo, ten pattern tých HP bomb, ktorý je úplne špecifický pre týchto Francúzov, je to taká zvláštnosť. Vidíš? Nepadlo mu to proste na stred. A už z toho bolo prd. Toto som nestihol, kým sa mi znovu aktivujú lietadla. Toho koníka to si pamätám. Že to bolo úplne mimo. Keďže som sa to snažil rýchlo niečo ešte dobuchať a dorobiť, lebo ako môj tým úplne skončený mŕtvy. Juga nehorla mňa, ale horla niekomu inému. Je to taká trošku divočina. Na týchto tyroch sa nemôžete ani veľmi stiažovať, že teda niekto niečo nerobil správne, lebo tu sa s tým tak nejak proste počíta, že ľudia nerobia tie veci úplne správne. Juga sa zahasila, dostala znova dva ohne odo mňa. Je to fajn, ako, že máte aspoň niekde nejaký damage, je to akože pekné. Chudák Hyuga púšťa protitorpedové, toto sa tí ľudia nenaučia, že tie lietadla nerobia nič. Je to proti ponorkám, nie proti hlbinným plavidlám, alebo hladinným plavidlám, tak. No a teraz mám taký pocit, že zrovna do tej Hyugy to tentokrát akože zapadlo. Pokiaľ, možno sa milím, možno sa to zle pamätám, ale... Jo. Ja, Komín dostal teda len 4 bomby. Takže celkom príjemné pre mňa. Vidíš, Jervis tam je úplne dobuchaný. Hyuga je tam dobuchaná. Ešte mi tam horla chvíľku, hovorím, to bude fajn. Hovorím, poď, dáme Hyuga ešte jeden, poď.
A je tam. Jo. Tu došlo k jede medzi tým. To, ktoré bolo v kepe. Hyuga mi napísal, že som noob. Ja som si ho dať von ešte jednu letku. A... To som nedropoval samozrejme, lebo tam nebolo čo dropovať, keďže to šlo tak strašne blízko. A bohužiaľ, takto dopadla tá hra, takto to bolo skončené. Toto som chcel takto zväčšiť. Normálne musím povedať, že ako je to šestková lietadlová loď. Toto bola prvá hra s ňou. A 117 000 na šeskový matchmaking je hodne veľa. Tá bitka trvala 11 minút, 11:40, dobre. Keď som bol ja v bitke a musím povedať, že keď so šestkou lietadlovou loďou za polovicu hry narvete to, čo nenarvú normálne ľudia na desinách, bežne. Jasné, že desetky majú 130 000 plus, povedzme, ale keď sa bavíme o šestkách, čo sú de facto akože 4 tiry nižšie a dokážete za polovicu hry dať 117 000, tak akože ďakujem pekne. To je práve to, čo som chcel tým povedať, čo som sa bránil to vysloviť na začiatku tohto videa, že a tie lietadlovky na šestke fakt šikanujú tie lode, ako tie lode tam vážne nemajú veľkú šancu. Nechcelo sa mi ani hľadať nejaké ďalšie video na toho Berna, pretože ako dostať takýto rekt, aby dostali tie lode za fakt za niekoľko minút hry a je to akože fakt šialené, to znamená, že to zbytočne to bude dávať 200 000 damage za šestkou lietadlovou lodeou, pretože je to bordel. Každopádne Bern je veľmi zaujímavá lodička tým, ako je postavená, tým, že má len bombardéry, extrémne zaujímavé má tie AP bomby. Takže je to taký celkom nový, je taká nová vec v tejto hre, celkovo World of Warships, že francúzska lietadlovka došla takto. Neviem, či to je nejaká predzvesť toho, že francúzske lietadlovky možno do budúcna nejaké budú a že budú mať práve takéto nejaké tie dropy. No bolo by to celkom zaujímavé vidieť, keby tie lietadlovky mali fakt len hečkové a APčkové bomby, že by to bolo bez torpedových lietadiel a bez lietadiel vlastne s raketami. Bolo by to hodne zaujímavé, keby takto tie lietadlové lode boli. Pretože neviem, či náhodou by to tým pádom nebola jedna taká tá hodne, hodne dobrá kombinácia, pretože predsa len tie AP bomby, pokiaľ by vedeli padať na krížniky, ktoré stojí rovno pri ostrovoch, by ich vedeli dobre dosekať, tie AP bomby, a tie hečkové bomby dokážu dosekať dobre všetko ostatné, takže s tou veľkou šancou zapalenie si myslím, že ako je to hodne zaujímavé, takže to je skôr taký pohľad do toho, že čo ste nevedeli, dlho som ten robil a musím poďakovať Slžíkovi, že mi teda daroval Berna k Vánocom. Takže díky moc jeho sleži, ďaká nemu máte dneska toto videko. A ja musím povedať, že celkom dobre sa s tým hralo samozrejme, ale tak zasa hovorím opätovne, je to fakt akože brutus, v tých šestkách je to proste ako, bohužiaľ, tam si pofarmíte toho strašne veľa. Mutsu, Hyuga, Bayern, König, takže nahorlo tam toho hodne. Takže tak, chlapce, devčata. Francúzska lietadlovečka 6. týlu, 6. úrovne. Bean.